Príjemný deň, milí diváci. Dnešné spravodajstvo bude opäť o dianí na Orave. Vítajte. A teraz vám predstavím dnešné spravodajstvo v skratke. Summer Orava Challenge je podujatie, ktoré ste mali možnosť vidieť uplynulý víkend na Bielej farme. V programe nechýbali prednášky, ale aj súťaže. Obec a záchranári pripravujú projekt na záchranu rašeliniska Polhorská píla. V tejto lokalite žijú vzácne druhy živočíchov a rastlín. Dýchfest je už tradičným podujatím, ktorý prezentuje dýchovú hudbu na Orave. Počet účastníkov sa však kvôli finančným problémom znižuje. V Kráľovanoch sa konalo verejné prerokovanie dokumentu, ktorý sa dotýkal plánovaného úseku diaľnice D1 územia sústavy Natura 2000. Európska komisia vydá v septembri stanovisko k financovaniu tohto úseku z európskych fondov. Bobrovská púť má už svoje stále miesto v kresťanských aktivitách na Orave. Niekoľko tisíc pútnikov navštívilo Kalváriu aj tento rok. Veriaci tu prichádzajú nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Cez víkend vás pozývame na Grand Prix na Oravskej priehrade. V Tvrdošine sa v sobotu po obede bude konať rokové leto. Stretnutie mladých s Jánom Pavlom II. Máte možnosť vidieť v Oravskej polhore a v Mutnom sa budú konať dožinkové slávnosti. V Oravskej polhore zachraňujú prírodný poklad. Vzácne rašelinisko nedaleko Píly sa obec a ochranári snažia zachrániť. Pomôcť im v tom má projekt. Vďaka nemu tu plánujú osadiť aj informačnú tabuľu. Potrebná finančná hotovosť sa pohybuje až do výšky takmer 7000 eur. Na rašelinisku Polhorská píla žijú vzácne druhy živočíchov a rastlín. Biela farma sa uplynulý víkend stala miestom Summer Orava Challenge. Milovníci psov a mašery si tu prišli na svoje. Špeciálny host programu pricestoval až z Norska. Tohtoročná Summer Orava Challenge hostila významnú osobnosť dvojnásobného víťaza legendárneho závodu psích záprahov na Aliaške Roberta Sorliho. I'm very happy to be here. I had been... Veľmi sa teším, že som tu. Sú tu dobrí ľudia a ja tu trávim fantastický čas. Myslím, že program je veľmi dobrý. Môžete tu vyskúšať všetko. Pre fanúšikov mašeringu, milovníkov psov či dobrodruhov bol pripravený niekoľkodňový program, ktorý dokázal osloviť profesionálov, ale i laikov. Zmyslom tohto podujatia je spraviť, ukázať ľuďom, ktorí sú len amatéri, hobíci, ako sme to nazvali, ľudia s jedným psíkom, s pudlíkom, ratlíkom alebo pitbullom, ukázať, ako sa robí veľký mašing. Preto za každým spravíme tie súťaže tak, aby sa mohli zúčastniť aj obyčajní amatéri, ale večer, aby vystúpili nejakí ľudia, ktorí niečo v tomto športe dokázali. Som tu po tretíkrát na Orave. Páči sa mi tu veľmi, lebo som tu spoznal veľa nových ľudí. Je tu taká komunita a ľudia to majú radi, ako aj trávenie času s psom. Ja tiež. Účasť je väčšia a boli sme veľmi radi, keby sem prilákame ešte viacej ľudí, pretože je to v lone krásnej prírody a vlastne s tým psom je to také súžitie. Som veľmi milo zaskočený. Je tu veľmi príjemná atmosféra. Človek sa cíti ako uprostred priateľov. Tak mne sa tady líbí všechno. Tady je bezvadná atmosféra, fajn kulisa, fajn lidi, proste lidi, ktorí to dělají s láskou k těm zvířatům i k tomu sportu. Takže ja som tady spokojený. Účastníci sa mohli predviesť vo viacerých kinologických športových disciplínach. Minulý ročník to bol iba canicross, beh s obsom a dog trekking. Tento rok sme to vylepšili od toho Iron Doga. Presunuli sme program, ten hlavný na nedeľu, aby aj laická verejnosť sa mohla prísť pozrieť. Z Oravskej polhory pre televíziu Oravia Monika Huráková. V obci Kráľovany sa uskutočnilo verejné prerokovanie dokumentu, ktorý hodnotí vplyv plánovaného úseku diaľnice D1 územia sústavy Natura 2000. Správu nezávislého experta spolu s pripomienkami, ktoré vzišli z verejného prerokovania, posúdi Európska komisia a v septembri vydá stanovisko k financovaniu tohto úseku z európskych fondov. Nový úsek patrí medzi posledné chýbajúce na diaľnici D1 medzi Martinom a Prešovom. Trasa budúcej diaľnice vedie v chránenom prostredí. Preto Európska komisia požiadala Slovensko, aby opätovne posúdila vplyvy tejto stavby na životné prostredie.
Bobrovskú púť navštívilo tento rok takmer 8 tisíc veriacich. Na Kalváriu prichádzajú mladí aj starší z celého Slovenska, ale i zahraničia. Púť v Bobrove sa však oproti tým ostatným na Slovensku niečím odlišuje. Začiatok Bobrovskej púte siaha do roku 1834, kedy bola v Bobrove postavená prvá kaplnka. Táto tradícia má v obci svoje stále miesto. Svojím programom sa od ostatných na Slovensku odlišuje. Ako jediná na Slovensku sa vlastne koná pohreb Panny Márie, čo je taký špecifikum, okrem Bobrova to ešte je, myslím, že v Poľsku. Ale aj vlastne na Orave sa vykonáva viacero púte, napríklad za Kamenom, ale u nás je ten pohreb, čo je také výnimočné. Hlavným celebrantom svätej omše bol monsignor Anton Tyrol, ktorý tu prišiel po prvýkrát v pozícii generálneho vikára spišskej diecézy. Tajomstvo na nebovzatia Panny Márie prežívalo niekoľko tisíc veriacich zo Slovenska, ale aj zahraničia. Domnievam sa, že je to tajomstvo oslovujúce ľudí, ktoré má čo povedať dnešnému človeku, pravda, ak ten človek o to stojí. Ja, tak každý má ten svoj kríž, každý si nesie ten svoj kríž a jednoducho tu príde na tú kalváriu, na ten vršok a čaká také povzbudenie, takú nejakú novú silu. No. Dnes si chcem odniesť do života povzbudivé slova svätého otca Benedikta. Ak sa spoločnosť bude uberať iba smerom ekonomiky, bez morálnych zásad, je na ceste do slepej uličky. Program bol rozdelený do troch dní, počas ktorých nechýbali duchovné a kultúrne aktivity. Mladí a starší aj vďaka nemu vytvorili jedno spoločenstvo. Z Bobrova pre televíziu Oravia Monika Huráková. V obci Kráľovany sa uskutočnilo verejné prerokovanie dokumentu, ktorý hodnotí vplyv plánovaného úseku diaľnice D1 územia sústavy Natura 2000. Správu nezávislého experta spolu s pripomienkami, ktoré vzišli z verejného prerokovania, posúdi Európska komisia a v septembri vydá stanovisko k financovaniu tohto úseku z európskych fondov. Nový úsek patrí medzi posledné chýbajúce na diaľnici D1 medzi Martinom a Prešovom. Trasa budúcej diaľnice vedie v chránenom prostredí. Preto Európska komisia požiadala Slovensko, aby opätovne posúdila vplyvy tejto stavby na životné prostredie. Oravské dychovky sa už niekoľko rokov zúčastňujú kultúrneho podujatia Dychfest. V Námestove, v Dome kultúry, sa tak stretli fanúšikovia folklóru a dychovej hudby. Námestovský Dychfest funguje od roku 2000. Už tradične sa tu prezentujú dychové hudby z Oravy. Tentokrát prijali pozvanie kapely Rabčanka, Dixieland, Kýčera, Tvrdošanka či Freeband. Počasie podujatiu neprijalo. Plánovaný priestor amfiteátra sa zmenil na Dom kultúry. Aj nedostatok financií sa odrazil v celkovej štruktúre programu. Každý rok máme minimálne jednu dychovú hudbu zo zahraničia. Tento rok bol problém, pretože oslovené kapely, napríklad z Poľska, tak majú takisto finančné problémy, ako majú naše kapely. Som spokojný, dalo by sa povedať výborne, až na to, že každým rokom nám ubúdajú dychovky. Sa to vytráca. Problém asi vidím v tom, že chlapi sú zamestnaní inde, mimo okresu Námestovo, musia odchádzať preč a nemajú čas na nácviky, nemajú čas na hranie. Bohužiaľ počasie nedovolilo byť vonku, býva to však vonku na tom nábreží Oravy a tam to býva lepšie, pretože tá účasť je tam automaticky väčšia, ale tak hráme pre radosť. Skalní fanúšikovia si tu však prišli na svoje. V programe sa predstavili starší, ale aj mladí hudobníci. Tak myslím si, že Námestovo žije hudbou a námestovský Dychfest v podstate je špecifický, že tá dychová hudba predovšetkým nám ponúka ľudovú hudbu a ľudová hudba to je rytmická, to znamená, že ja si myslím, že tá dychová hudba dokáže spraviť takisto veľmi dobrú náladu. Napríklad páči sa mi aj to, že aj napriek tomu, nemáme mladých pokračovateľov dýchových hudieb, ale sú trebárs také, sú napríklad jazzové, námestovský Dixieland, ten freeband a proste, že sa to tak nejak pretavilo do
iného žánru, podobného. Dychfest nie je len kultúrnou záležitosťou, ale aj prezentáciou tvorivosti, improvizácie a hudobného nadania. Organizátori preto plánujú pokračovanie festivalu aj budúci rok. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Víkend bude opäť plný zaujímavých podujatí. Na Oravskej priehrade sa uskutoční Grand Prix Slovakia 2012. Preteky v jachtingu bude doplňať sprievodný program. V obci Mutné sa počas dvoch dní konajú dožinkové slávnosti. V Tvrdošine v sobotu po obede začne podujatie pod názvom Rokové leto. Fanúšikovia tvrdšej hudby si tu prídu na svoje. V Oravskej polhore bude v najbližšie dni stretnutie mladých s Jánom Pavlom II. Adrenalín, mladická dravosť a chuť riskovať sú späté s jazdou a skokmi na BMX bicykli. V Námestove nám kvôli zanietencom vznikol nový areál. BMX sa v prvom rade ujal na severoamerickom kontinente. Za niekoľko rokov sa bez väčších problémov rozšíril do celého sveta, aby robil radosť mladým, ale aj starším šialencom obľúbujúcich jednu stopu. V Námestove sa uplynulý piatok konal skokanský BMX Dirt Jump. No, vybudovali ste si vlastnými spolupomocnými sílami tento areál. Myslíte si, že sa tento šport, to BMX, ujme aj do budúcnosti? No, tak ja si myslím, že sme tu pozvali aj veľa ľudí, takže aby aj spoznali, ako to ide vo svete, tak sa snažíme to tu ukázať v Námestove. A Námestovci majú šancu dneska uspieť? No, tak si myslím, že určite áno. Celkovo 25 riderov sa vytešovalo zo 4-metrovej nábehovej rampy a troch skokov, pričom najväčším favoritom nebol nik iný ako domáci Dominik Jancek z Námestova. Ty si pripravoval nejak špeciálne na dnešnú súťaž? Špeciálne, tak včera sme boli potrénovať trošku, ujazdiť skoky, aby boli pripravené na dneskajšiu akciu. Čo hovoríš na to, že si ako domáci matador vyslovene favorizovaný a že by si to tu mal vyhrať? Tak ja som si tu hlavne prišiel zajazdiť, pojazdiť si s kamarátmi a užiť si riadnu akciu dobrú. Trať sa pripravovala pol druhá mesiaca a materiál na ňu dopomohol chlapcom obstarať aj súčasný predseda športovej komisie Martin Jankuliak. Zahraničie, keď zoberieme do úvahy, určite máte tie skúsenosti. Čo vás, ako ktorá krajina pre vás taká inšpiratívna? BMX, to sú Spojené štáty, väčšinou severoamerický kontinent. No, tam v Amerike, tam to tým žije, v podstate tam tie akcie, to tam je iná, úplne iná úroveň, ale také. Ja napríklad som bol v Škótsku teraz rok a tam v Anglicku, tam vlastne na tom polostroje, to tam je brutálne. Tam sú tie skateparky úplne na inej úrovni. Vôbec možné sa približiť k tejto úrovni? Myslím si, že vlastne tu jazdí len pár ľudí z celého Slovenska, ale myslím si, že ak sa budú snažiť všetci a robiť takéto podobné akcie ako my, tak myslím si, že to pôjde hore. A nároky na riderov boli adekvátne súčasnému trendu, preto nechybali zranenia, kde došlo dokonca k otrasu mozgu. Viac než 300 divákov si mohlo oči vyočiť pri skvelých front či backflipoch, prípadne ich zaujali pretáčaním riaditiek a samotných BMX bicyklov. Najúspešnejším sa stal podľa predpokladov a štvorčlenej poroty domáci Dominik Jancek. V kategórii Best Rider za ním skončili Tomáš Jelen z Prešova a Libor Páleník z Prievidze. Už výsledková listina potvrdzuje fakt, že BMX Dirt Jump malo v Námestove celoslovenský význam. Snáď si ho zachová. Zdá sa, že počasí na záver augusta sa nám trochu umudrilo. V sobotu nás bude ovplyvňovať oblasť vyššieho tlaku vzduchu. Čaká nás jasno až poloblačno. Nočná teplota 10 stupňov, najvyššia denná teplota 23 stupňov. Nedeľu bude opäť jasno až polojasno. Nočná teplota 11 stupňov, denná teplota 25 stupňov. Pondelok nám bude na okraj vysokého tlaku nad Alpami prúdiť od západu veľmi teplý vzduch. Čaká nás preto jasno až polojasno. Na severe prevažne poloblačno. Nočná teplota 13 stupňov, denná teplota 28 stupňov. Ja vám aj dnes ďakujem za vašu pozornosť a cez víkend si poriadne oddychnite. My sa uvidíme v pondelok. Dovidenia.